V Handlovej opäť dráma v závere. Kohúti nepustili Nitre ani set. Hokejisti sú už tretí. Prázdniny s basketbalovou loptou. Na svojej palubovke v sobotu 3. novembra 2018 privítali Handlovčania hráčov Svitu. Vstup do zápasu mala Handlová lepší. Až v polovici prvej štvrtiny hostia vyrovnali a postupne sa dostali do vedenia. Úvodná časť skončila výsledkom 14-18. Identický výsledok ale pre domácich bol aj v druhej štvrtine a do druhého polčasu sa vstupovalo vyrovnaným skóre 32-32. Tretia časť vyrovnaného súboja skončila dvojbodovým náskokom hostí a rozhodnúť musela štvrtá štvrtina. Dramatická štvrtina skončila 19-14 a tak sa z výhry tretej v poradí radovali domáci hráči. MBK Handlová, Iskra Svit 70-67. Mladý tréner Svitu a zároveň asistent trénera reprezentačného tímu do 20 rokov Michal Madzin spokojný nebol. Veľmi ťažký zápas, to sme aj čakali. Myslím si, že ako obidva týmy bojovali najviac, ak vedeli. Aj napriek tomu sme hrali výborný zápas až do konca. Zase nie najlepšie rozhodnutie, možno nejakých 16 sekúnd pred koncom. Nás dostalo až na deficit 4 bodov a potom sa to veľmi ťažko doháňa. Naopak, my sme ešte mali dve otvorené strely, aby sme tento zápas dostali do predĺženia. Ani jedna nám nepadla, ale zase, taký je šport. Ani domáci tréner Torda nebol výkonom svojich hráčov nadšený, ale výhra je výhra. Začali sme dobre, viedli sme myslím o 7 bodov, potom zasa sme nedodržiavali veci, o ktorých sme hovorili a dovolili sme súperovi skorovať jednoduché koše z rýchlych protiútokov, kde išiel až, ak sa nemýlim, do 8-bodového vedenia, ktoré sme zmenou obrany na zónovú stiahli, vrátili a polčas bol remízový, ak sa ne celý druhý polčas, to bolo naťahovanie sa o každý koš. Ušli sme na 6 bodov, zrazu to stiahli naspäť a drámu na konci ste videli možno aj našimi chybami, kde aj hráči sa musia naučiť, že keď tie fauly máme, tak ich musíme využiť a nemuselo k tomuto prísť. Ten celkom samotný záver, to bol úmysel predpokladám toho Tresača využiť ako tank, ktorý tú loptu podrží? Tak áno, je to najskúsenejší hráč, osvedčilo sa to aj v zápase so Žilinou, osvedčilo sa to aj teraz. Predsa len tí hráči mladí, ktorí sú tu alebo noví, alebo náš nový rozohrávač, ktorý ešte nepozná tú súťaž a nepozná súperov, tak je to pre nich ťažké, preto je Tresi na hráč, aký je, aby to zobral do svojich rúk a riešil tú situáciu. A treba pripomenúť, že toto je tretie víťazstvo za sebou, takže teraz vás čaká šanca na štvrté stredu. Samozrejme, ako s tým do toho ideme, aj som hráčom hovoril, že nasledujúcich 11 zápasov, ktoré nás čakajú do Vianoc, máme 4 doma a 7 vonku. Preto, ak chceme byť nejaký kľudný a mať dobrú náladu, tak by bolo najlepšie čo najviac tých domácich zápasov vyhrať, aby sme boli v kľude, lebo bude to náročné psychicky cestovať celý december na ihriska súperov, ale je to také rozlosované, tak s tým musíme bojovať. Situácia pred zápasom kola sľubovala vyrovnaný súboj. Prievidza bola prvá, Nitra druhá. Prvý set priebehom a aj výsledkom príjemne šokoval domácich priaznivcov. Hostia sa držali len do stavu 3-3. Potom kohúti predvádzali volejbalovú rozprávku. Výborne podávali, blokovali či útočili. Set vyhrali jednoznačne 25-12. Podobne sa začal aj druhý set. V ňom sa Prievidžania dostali do vedenia po vyrovnaní na 4-4. Kohúti vyhrávali 12-7, neskôr po Ludhovom ese už 18-13. Ale tam sa ich ťaženie zastavilo. Niekoľko nevydarených útokov, úspešných blokov Nitrančana Benca a bolo vyrovnané 18-18. Potom sa už bojovalo o každú loptu. Prievidza sa dokázala odpútať na bod, Nitra vždy vyrovnala. Dôležitý bol moment, kedy rozhodcovia menili svoj verdikt pri parádnom útoku Ludhu. Za stavu 24-24 Mlynarčík dostal domácich do vedenia 25-24. A keď najlepší hráč súpera Benz zasmečoval mimo ihriska, set skončil 26-24.
V treťom sete začali domáci výborne, viedli 5-0, ale v polovici setu sa vývoj menil. Nitra vyhrávala 14-19. Kohúti vyrovnali na 21-21 a vyhrali 25-23, celý zápas 3-0. Najlepším hráčom zápasu bol mladý reprezentant Slovenska Filip Mačuha. V tabuľke je VK Prievidza s dvojbodovým náskokom prvý. V sobotu 10. novembra cestuje do Košíc. Lepšie v Prievidzi, v povestnej prievidskej hmle začali hokejisti HC Osmos Bratislava B. Už jedna z ich prvých príležitostí v 3. minúte skončila gólom. Na vyrovnanie sa čakalo 5 minút, vyrovnával Toman. Domáci na druhý gól čakali len 40 sekúnd. Šťastným strelcom bol v 9. minúte Nátny. Prievidza vyhrávala 2-1, ale nie dlho. Po chybe domácich pred svojim brankárom v 10. minúte hostujúci Ernst vyrovnal na 2-2. Šancu hosti o niekoľko desiatok sekúnd zmaril domácim gólom Talár a platilo nedáš, dostaneš. V 12. minúte sa opäť dostala Prievidza do vedenia. Strelcom gólu bol v sobotu trojgólový Toman. Po faule v závere prvej časti využili domáci presilovú hru v druhej tretine. Najskôr strelu Beňadika od modrej čiary brankár hosti vyrazil pred seba a pohotový Mendel zvýšil na 4-2. Aj druhá tretina bola bohatá na góly. Jasne v nej dominovali Prievidžania. Jediný gól, zníženie na 4-3, zabezpečili hostia v 30. minúte, ale potom Mendel zvýšil v 33. minúte na 5-3, Hegli po pár sekundách na 6-3 a v oslabení Toman v 35. minúte pridal 7. gól. Posledný prievidský gól zabezpečil Pánis v 37. minúte. V 3. tretine domáci vypli a to využil súper. Dvomi gólmi upravili Bratislavčania na konečných 8-5. Prievidza sa po 9. kole dostala na 3. miesto. Členovia Handlovského školského basketbalového klubu neobľubujú voľné dni. Nie, že by sa až tak radi učili, ale sedieť doma za počítačom nie je ich štýl. Pripravili sme vlastne pre decka takú vec, keď sú ľaké prázdniny alebo je voľno, aby ten čas trávili zmysluplne. My sme pripravili pre nich takéto dvojdňové basketbalové školy, kde sa zameriavame na basketbal, na nácvik a tak ďalej. Do prázdninovej basketbalovej školy sa prihlásilo 56 detí z Handlovej a okolia. Počet bol obmedzený a miestenku nakoniec dostalo prvých 30 prihlásených. Mladým nádejám sa venovali v Handlovej známe basketbalové osobnosti ako Jaroslav Daubner, Ondro Haviar, Maroš Minárik a tréner MBK Baník Handlová Peter Torda. Na palubovke najviac vyčnieval Michal Čekovský so svojimi 211 cm. Túto sezónu hrá za MBK. Každý začínal vlastne v takomto veku, tak si myslím, že treba motivovať tú mládež. Začal som s basketbalom v Košiciach od 11 rokov, čiže vlastne v tomto približne veku. V 14 som sa dostal k trénerovi Tordovi do Považskej Bystrice, odkiaľ som odišiel do Srbska na 2 roky. Potom som strávil rok na Kanárskych ostrovoch a 4 roky som bol teraz v Amerike. Michal Čekovský si na podobné basketbalové kempy spomína zo svojho detstva. Vtedy bývali len v lete. Takže toto je, si myslím, že úplne super, že takto cez školský rok sa zoberú ľudia a spravia takýto kemp pre tých mladých. Napríklad tie veľké mesta, ako sú Košice, nemajú basketbalový klub a Handlová, čo je porovnaný s Košicami úplne malé mesto, venuje tomu basketbalu viacej a myslím si, že to je super. 30-ke chlapcov a dievčat očividne neprekážalo, že nemajú voľno ako ich rovesníci. Určite je to dobré, baví nás ten basketbal a je dobré, že sú všetky kategórie a všetky deti sa naučia hrať basketbal, ktorých to baví. Čo ti dal tebe konkrétne, čo dali tieto 2 dni? Naučil sa niečo nové, čo si predtým, dajme tomu, nevedel? Tak samozrejme, zaoberáme sa tu na obranu, na útok a na všetky činnosti basketbalu, ktoré potrebujeme. Sú pre teba takým nejakým vzorom napríklad Ondrik Haviar alebo Mišo Čekovský, alebo ty to poznáš ich, sleduješ ich kariéru alebo chodíš sa na nich pozerať, keď hrajú? Tak samozrejme, chodíme sa pozerávať chalmi na zápasy, na halu a tak dávajú nám niečo proste ako vzory, sú to pre nás vzory. Čo sa učili všetko, doskoky, prihrávky a tak strelbu, všetko. Čiže si to viac menej natrénoval, nejaké nové finty? Tak dvojtakty, doskoky a také. Čo sme nerobili v Prievidzi a také veci. Takže aj niečo nové, čo si ešte nerobí. Dobre, budeš na tieto kempy chodívať, lebo som počula, že budú pravidelné. Chcel by si? Chcel by som tiež chodívať každý deň. Každý krát, čo to bude. Motiváciou boli pre deti aj rôzne odmeny. Tí najaktívnejší a najlepší mohli získať voľné vstupenky na ďalšiu basketbalovú školu. Čeky doniesli
priniesol svoje obrovské tenisky a rozdávali sa aj certifikáty. Ja si myslím, že by to splnilo účel. Uvidíme do budúcna, chceme to spraviť v takom širšom zábere, chceme spolupracovať aj s MBK Handlova, aby to bolo vo väčšom takom zábere, mohlo prísť viac detí, viac trénerov, takže toto je len taký prvý krok nejakej tej vzájomnej spolupráci. Školáci majú voľno takmer každý mesiac a tak sa mladí basketbaloví nadšenci môžu na ďalšiu basketbalovú školu tešiť už čoskoro. Prívid zacestovala v sobotu 3. novembra 2018 do Bratislavy na zápas 7. kola basketbalovej Eurovia SB ligy na palubovku Interu, jedného z hlavných favoritov súťaže. V zápase plnom zvratov vyhral BC prvú štvrtinu až v závere a podobná situácia sa opakovala aj v druhej časti, v ktorej si hostia vybudovali do druhého polčasu 6-bodový náskok. O svojej výhre Inter rozhodol v tretej časti. Snaha Prievidze v posledných 10 minútach stačila len na výhru v štvrtine. Zápas vyhral Inter 70-67. Ani predposledné jesenné kolo 4. futbalovej ligy v nedeľu 4. novembra neprinieslo futbalistom FC Baník Prievidza radosť. Trenčianske Stankovce vykročili k výhre už v prvom polčase. Strelec zápasu domáci Vaško dal v ňom 2 góly, v druhom pridal ďalšie 2 a piatý posledný strelil jeho spoluhráč Stano. V poslednom zápase jesene 10. novembra s rovnako trápiacimi sa Bánovcami nad Bebravou majú Prievidžania šancu na prvú výhru a odpútanie sa z posledného miesta. OŠK Trenčianske Stankovce FC Baník Prievidza 5-0. Prvé dve kolá Handlovčania prehrali, ale potom sa parádne rozbehli. Raz remizovali a až v 14. kole si pripomenuli trpkosť prehry v zápase na ihrisku Dubravy Rudňanská Lehota. Po bezgólovom polčase sa na nerovnom povrchu presadili domáci, postupne Harak, Duchoň a Furka. Hráči Handlovej neboli spokojní s neuznaným gólom a tiež s neodpískanou jedenástkou. Ale za prehrou bola hlavne ich slabšia hra. V sobotu 10. novembra sa MFK rozlúči s úspešnou jeseňou na domácom ihrisku zápasom s družstevníkom Kolačno.